Celá galaxia je šokovaná otrasným správaním obyvateľov smiešnej planéty Zem, ktorá sa rúti do záhuby a hrozí, že zo sebou stiahne aj nás. Po vzore pozemského porekadla Kto chce kam, pomôžme mu tam, je tu relácia, ktorá všetko vyrieši skôr, ako to bude neslušné. Vítajte v relácii Plán zachovania. Takže plán A. Odklonenie planety Zem z jej obežnej dráhy a namierenie na Slnko, kde celá zhorí. Ďakujem za pozornosť.